Televízia uvádza animovaný seriál Volá Morašum. Tak poď cestou slnečnou, je tu veselo, už ťa čakajú Eb a Flo. Eb a Flo. A zvonkou sa Vánok hrá a oblakov privial pár. Tak poď, je tu veselo, deň je príjemný, tu ťa čakajú Eb a Flo. Eb a chamtivé čajky. Eb a vtáčik boli hladní. Počkajte, takto je to lepšie. Majte trochu spôsoby, vy dvaja. Veď to je len stará čajka, vy hlúpi. Už ste zjedli raňajky? Vy ste ale rýchli. Poďte, urobíme si na pláži piknik. Eb a vtáčik boli hladní. Z raňajok sa im vôbec nič neušlo. Na obed je ešte priskoro. Poďme nájsť nejakých krabov. Eb, ty tu ostaň a stráž naše jedlo, dobre? Toto už bolo aj na Eb priveľa. Eb, ako si to mohla? Veľmi si ma prekvapila, Eb. Choď preč. Choď preč. Ostal iba jeden. Ten si musíme podeliť, dobre? Každý dostane jednu polovicu. Prepáč mi to, Eb. Ako som si len mohla myslieť, že si nám všetko zjedla a pritom to boli tie hlúpe čajky. Počkajte, takto je to lepšie. Majte trochu spôsoby, vy dve. Na slovenskom znení spolupracovali Katarína Mikulíková, Monika Korenčiová, Alexander Molčanov, Kamila Magálová, Štefan Korenči. Pre slovenskú televíziu vyrobilo štúdio 3S Video Bratislava, Slovenská televízia 2006.